Čaute, tie gogajtete pri ďalšom videjku dneska s veľmi špeciálnym hosťom alias najcennejšími nohami na Slovensku. Čau Peťo. Ahoj. Víte u nás v netypickom prostredí. Teraz v aute? To je celkom typické prostredie pre mňa. Tým, že má Peťo veľmi málo času, tak sme to museli spraviť v aute po ceste na hotel. Mám na teba konkrétne 12 minút, tak to musíme zbúchať túto talkshow, čo najlepšie dokážeme v krátkom čase. A aby to bolo autentické, tak som si za sebou zobral aspoň svoju lampičku zo svojej normálnej talkshow, ktorú mám doma. Ja si ju pripútal. No, ježiš, nech sa nezraní. Podľa zákona lampy musia byť vypútané, keď majú LED pás na sebe. A pripravil som si pre teba pár otázok, 3 odo mňa a 3 od divákov na internete, ktoré by sa teda chceli spýtať. No okej. Okay. Si na 12 pripravený minút. Na takúto, no, 12 minútovku? No uvidíme. 12 minútovku som bejaval. Ešte na základnej. Ako vyzerá tvoj obyčajný deň, Peťo? To by sa asi spýtal každý. Pre mňa ako športovca by to malo byť to, že sa ráno zabudím, naraňajkujem, idem na tréning, prídem z tréningu a po obede mám buď voľno, alebo mám masáž a večer si lahnem do postele a som spokojný. Tak má vyzerať možno môj obyčajný deň. A medzi tým tam samozrejme Peťo von 120 minút sledovania môjho YouTube channelu. Po voľnom čase, ako som už priznal, nevedel o youtuberoch našich, takže... Toto videjko si ale kúpneš. No uvidíme, jak to bude, no. Pocítil si nejakú zmenu, odkedy si ženatý muž? Zatiaľ nie. Aký je manželský život? Taký istý ako predtým. Zatiaľ. Možno za 20 rokov ti poviem niečo iné. A že tak by to malo byť? To sa dozvieme neskôr, si myslím. Že manželstvo moc nemení, skôr jediná vec, čo môže veľa zmeniť, sú možno deti alebo niečo iné. Asi ešte neplánujete, ešte sa nevidíme moc skoro v tomto. Neviem si to predstaviť teraz nejako úplne reálne, že jak by potom vyzeral obyčajný deň. Lebo predávajú, vieš, lebo oni predávajú na bike také tie malé vozičky, čo majú dve kolesa a taká je tá malá ohradka, do ktorého si proste sadne. Ja by som s ním aj prežíkal, hej? By si ho priviazal. Možno by ti dali bonusové body v disciplíne, vieš, keby si zahodil na etapu aj s malým. No je. Cool, ne? Ako si sa k bicyklovaniu vôbec dostal? Určite všetky budú zaujímať tvoje začiatky. Tak ja tu story som dosť často rozprával. V živote by ma nenapadlo robiť bicykel, keby... Ja som nečakal, že to začne pýtať, ja som sa iba sa odputal, lebo som videl, že ty si. Ide o to, že v živote by som sa nedostal podľa mňa ku cyklistike, keby nebolo môjho staršieho brata Juraja, ktorý rozmýšľa, aký šport ide robiť, keď mal 9 rokov a dostal sa na cyklistiku, začal to baviť a začal vyhrávať preteky. Po roku na to som začal aj ja, že idem to vyskúšať a potom nakoniec to bolo dobre, že on jazdil kategóriu vyššie alebo kategóriu nižšie a vyhrávali sme všetky preteky na Slovensku. Takže sme sa tak nejako podporovali a nakoniec som tu v aute. Dostalo ťa to do mojej show. Malo to význam. Vedel by si predstaviť iné živobytie ako bike? Rozmýšľal si nad tým, že čo by si robil? Dalo by sa robiť všeličo na svete. Záleží, či by ma to bavilo, či by mi to prinášalo všetko to, čo mi prináša bicykel. Že to, čo robím, nakoniec si myslím, že je dobré aj pre moje zdravie. Predsa nesedím celý deň za počítačom, alebo čo, že by som musel robiť šport ako aktivitu, ktorá ma naplňa, ale skôr ju robím, pretože v prvom rade ma naplňa, v druhom rade je to dobre pre zdravie a v treťom rade robím to, čo mi ide a baví ma, takže myslím si, že som sa v tom našiel. Teraz by som prešiel do segmentu otázky od divákov, takže ľudia na nete, na Facebooku som sa ich pýtal, že či majú na teba nejaký dotaz, ktorý by ich zaujímal, tak Adam sa pýta, Peťo, koľko jazdíš ročne kilometrov? Asi túto otázku si tiež dostal viackrát? Práve, že dostával som, keď som bol mladší. Čo tréner počítal, alebo jak sme sa tak zhodli, tak okolo 30 000 km za rok. Plus minus. Skôr možno plus. Ty asi nemáš ten merač. Mám merač. Akurát ide o to, že pri toľkom cestovaní niekedy ho zabudneš si dať. Nerátam tam 100 km, či je to plus minus, alebo za rok sa nazbiera 1000 alebo 2000 km. Čož buď vypadne, alebo niektoré kilometre nemám zaznamenané, ktoré asi. Saša sa pýta, že vieme, že si vyťažený, ale nenašiel si niekedy čas pozrieť YouTube? Videl si nejaké gogové video? Takže na to už vieme odpovedť, lebo som sa pýtal hneď na úvod, či poznáš, čo robím. Nie, že YouTube pozná si každý v dnešnej dobe. Viem, čo to je, ale ešte som sa ešte nesretol. Nenarazil? Nie. Tak aspoň, že toto video tomu pomôže. Dano sa ťa pýta. Peťo, chcel som sa ťa opýtať, kedy sa ti podarilo dať dole pomocné kolieska? Lebo mám 19 a stále s tým bojujem. Nikdy som ich nemal. Ja, že nikdy som ich nedal to. Nie, ja som sa naučil rovno bicyklovať z cesty na bicykel. Že dlho mi trvalo, kým som začal bicyklovať. Možno keď som mal nejakých 5 rokov. 4-5 rokov. Tak som sa naučil chodiť, takže...
Ja? Takže nejsi tak dobrý. Dobre si na tom ešte. Ja som na tom dobré, no. OK, diváci, a práve sme prišli do posledného segmentu talk show, lebo sa už blížim aj do finálnej destinácie Peťovho hotelu. Čiže minihra nakoniec a dneska som si pre teba pripravil hru Sea Hero, ktorá je vlastne zároveň, keď sa zahráš, tak robíš aj dobrú vec, pretože keď to hráš, tak pomáhaš na výskum proti demencii, čo vlastne tam viacej chorób ako je skleróza, Parkinson a tak, takže tým, že to hráš, pomáhaš zistiť vecom. Viete, aj nemôžem hrať, hej? Áno, áno. Práve tak chceli spojiť gaming s niečím pozitívnym. Aby nehovorí o hráčov, že keď celý deň sedia za tým kompom alebo mobilom, že nepomáhajú tým nikomu, ty si práve zrazil hlavnú vec. Postupujte podľa kontrolných bodov najschýbajúce stránky časopisu. Takže hľadaš Playboy, časti Playboya, jak to bolo vonom, Mafii. Si sa ešte vyrába? Čo, Mafia? Playboy. To je ten tvoj Playboy. A jedna časť je tu, jedna tu, jedna tu a my začíname takto, takže by som to obišiel správa možno. Takže to musím zatočiť doprava trochu ďalej. Tu vlastne musíš využiť svoje schopnosti vyhodnotiť trasu, že ak najkračšie sa dostaneš niekam v krátkom čase. Čiže to je špecialita. No dobré, a teraz? Len máš lodičku, ne bike. Mám do toho nabúrať? Takže ideme pre jednotku, dvojku, trojku, hej? Mhm. Asi tak by som to spravil, že by som obišiel tú dvojku, potom sa vrátil a zabral trojku. Nedá sa aj vylepšovať tá lodička? Dá práve, čím viac levelov prejdeš, tak si tam môžeš upgradovať farby, môžeš si tam robiť vlajočky, customizovať. Áno. No jasne, môžeš si obliecť do zeleného dresu. Motor. Tam dali nejaký... 1.6 turbo diesel. Bo tam ide o to, že ty pomáhaš svojmu otcovi, ktorý už akože trpí na tú chorobu. Mm-hmm. A mu nájsť spomienky, tak preto hľadáme tie časti mapy a tak. Okay. A ty mu vlastne vysvetľuješ. No, tam je taký pekný príbeh. No tu máme iba jednu. To zvládneme. To poradne nepovedlo. Možno, hej, ale... No, že ne, tam sa nedá ísť, hej? No, neži skončíme Titanic, tam nabodol riadne. A neviem, prečo ti to píše well done, že už si skončil, že dobrá práca. Však, ďalšia poznámka. Díš, 1-1, pritom vlajka bola... Asi, že si jeden z jedného, si prvý v tomto závode, bezkonkurenčnom. Len nám to nemohli dať konkurenciu, lebo nechceli, aby sme boli smutní. Pekne. Týmto si prispel 3 minútami na boj proti demencii. He? Dobre, ne? To sme si dali takýto jednoduchý level. Tvoj celkový názor na túto hru? Dúfam, že to teda vážne pomôže ľuďom proti všetkého. Vlastne je to na boji proti demencii, ne? Alebo na pomoc ľuďom, ktorí trpia týmito chorobami, takže... Je to pre dobrú vec? Dúfam, že, jak sa vraví, že hra zabíja čas, takže toto pomôže niekomu. Dobre, ďakujem veľmi pekne, Peťo, že si našiel čas teda, okay. Sme ťa previezli. To bol taký Uber aj s natáčaním, tak díky moc. Povede. Tak diváci, ak sa vám videjko páčilo, ja som skoro rozbil panoramatické okno. Ahojte zatiaľ. Tak hoďte like, Peťo sa rozlúčil. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom dieli talk show. Čaute.